Set samotný bude obsahovať lyžu Radikál, viazanie ST Radikál a skialpový pás, ktorý už bude konkrétne orezaný na danú lyžu s uchytom, s koncovkami a so všetkým pripravený. Ahojte, v dnešnom krátkom videu by sme si chceli predstaviť novinku od Dynafitu. Jedná sa o skialpový set model Radikál. Bude sa vyrábať tak ako v pánskej žlto-modrej kombinácii, tak v krásnej dámskej modro-fialkovej kombinácii. K samotnej lyži. Lyža je v strede so šírkou 85 až 88 mm, záleží to od dĺžky lyže. Má v prednej a v zadnej časti rocker. Vďaka tejto technológii bude lepšie spravať na tvrdom podklade a v hlbokom snehu, prípadne v rozbitom alebo v prašane, bude lepšie plávať. Radius u tejto lyže pri dĺžke 158 v dámskej verzii máme 17,5 metra, v pánskej verzii pri dĺžke 166 je radius 19 metrov. Lyža bude pokojnejšia aj vo väčšej rýchlosti, kontaktná hrana aj v traverze bude tým pádom väčšia, takže lyža ako celková je navrhnutá dosť ako univerzálna lyža. Vlastne šľapanie alebo skialpinizmu, ktorý budete robiť na zjazdovke, mimo zjazdovky, prípadne v hlbšom snehu. Čo sa týka viazania, je tu overené viazanie ST Radikál z Dynafitu, ktorý je užívateľsky veľmi priateľné. Čo sa týka samotnej lyže ešte, lyža má s dreveným jadrom, jadro je stopového dreva, funkciám ešte také sú tam, je tam karbonová výstuha, carbon stinger a bočné hrany, ako je aj vidno možno, sú odlišné, sú ABS hrany, čiže prenos sily alebo kontakt na tú lyžu je veľmi účinný a takisto pohúcujú nepríjemné vibrácie, vydobrezďovanie alebo od tvrdého snehu. Samotnému setu. Set sa bude dať objednať namontovaný, čiže vám príde domov z krabice hotová lyža s pásom. Vy si danú lyžu z krabice vyberiete, rozbalíte z fólie. A čo sa týka samotného nastavenia lyže a lyžiarky,